Vážení priatelia, ja vás vítam pri sledovaní tohto videa a v dnešnom videu tu mám pre vás vyvetvovaciu teleskopickú pílu od značky Vevor. Jedná sa o spoluprácu so značkou Vevor, ktorá mi poskytla túto pílu na otestovanie. A keďže som veľký fanúšik týchto malých vyvetovacích píl, tak som si povedal, že to stojí za skúšku. Takže v balení nájdeme samotnú pilu, návod na použitie, takéto textilné rukavice, ochranné okuliare, 2 Ah akumulátor, nabíjačku, 100 ml oleja pre stratové mazanie, redukciu, ktorá sa vkladá buď do píly, alebo do teleskopického nadstavcu. Takže poďme si predstaviť túto pílku. Dĺžka lišty 5 palcov, delenie 1/4 palca, 32 vodiacich článkov, šírka vodiaceho článku 1,1 mm. Na vrchu sa nachádza olejová nádržka, kde prichádza olej pre stratové mazanie. Objem nádržky je 25 ml a sprava môžeme vidieť, koľko nám oleja ubudlo, takže tam máme sledovanie oleja. Na vrchu tento vrchnáčik slúži ako primer, takže pre namazanie lišty, reťaze musíme stlačiť, nacúpať olej, následne namažeme lištu. V oblasti rukovete sa nachádza pogumovanie, ktoré je v celku príjemné. Pre zapnutie píly stlačíme buď doprava alebo doľava, následne je možné zatlačiť spínač. Ďalej je tu ochrana ruky a samozrejme je tu takýto ochranný kryt aj nad lištou a reťazou. Jedná sa o uhlíkový motor, takže som zvyknutý pri ostatných uhlíkových náradiach motor zabehnúť, takže určite by som to doporúčal aj pri tomto stroji, nakoľko človek nikdy nevie a prakticky sa nič nemôže stať. V prípade povolenej reťaze odskrutkujeme tento bočný kryt, pružinka našponuje lištu, následne znova zaskrutkujeme a reťaz máme napnutú. Po odobratí krytu vidíme unášač, vidíme lištu, reťaz. Napnutie reťaze je riešené pružinovým spôsobom. Tu môžeme vidieť pružinku, ktorá tlačí na tieto dve packy, ktoré držia lištu. Takže v celku jednoduchá obsluha, nakoľko užívateľ nemusí napínať reťaz, ale reťaz sa napína sama, presne ako pri verzii napríklad z Parkside. Na prednej strane sa nachádzajú takéto zuby, ktoré nám majú pomôcť pri rezaní, takže o to si zasekneme drevo, aby sa nepretáčalo, aby ten rez bol čistý. V lište sa nachádza vodiace koliečko, čo je jednoznačným plusom. Poďme sa pozrieť na akumulátor, ktorý k pílke prišiel. Jedná sa o 2 Ah 18 V, marketingovo 20, 40 Wh. A keď si ho porovnám s akumulátorom, ktorý prišiel s pílkou z AliExpressu, tak tento akumulátor má nejakých 280 gramov. Tento Vevor akumulátor má 340 gramov. Z vrchu je možné vidieť zelené články, takže určite aj materiálovo, aj článkovo tento akumulátor bude lepší ako napríklad takýto no name z AliExpressu. Akumulátor je nutné nabiť a preto s pílkou je dodávaná nabíjačka s výstupným prúdom 2 A, takže takúto batériu 2 Ah nabije do 1 hodiny. Akumulátor sa nedá len tak vybrať. Z nabíjačky je nutné zatlačiť a až následne sa dá akumulátor vybrať. Počas nabíjania nabíjačka bliká na zeleno. V prípade, že je akumulátor nabitý, zelená ledka svieti neustále. Váha pílky bez akumulátora a s redukciou je 1080 gramov
A keď tu dám tento 2 Ah akumulátor, tak pílka váži rovných 1420 gramov. Váha teleskopickej tyče, takže váži to niečo nad 1 kg, takže dohromady to bude vážiť nejakých 2,5 kg. Čo sa týka otázky compatibility, tak môžeme vidieť, že sa jedná o dizajn podobný Makite a v skutku, ak mám nejaké takéto vybavenie z AliExpressu, tak túto batériu môžem bez problémov použiť. Avšak čo sa týka kompatibility opačnej, takže mám nejakú takúto batériu z AliExpressu, tak takúto batériu tu použiť nemôžem a rovnako tu nemôžem použiť ani originálnu Makitu. Problém spočíva v tomto kontaktnom pine, ktoré tieto AliExpress veci nemajú. Takže táto batéria je lepšia ako táto AliExpress. Môžem ju použiť v iných zariadeniach. Opačne, to znamená, že originál makiťarskú batériu vo Vevore použiť nemôžem. Vďaka tomu sme tak limitovaní použiť iba batériu od Vevoru, čo je škoda, nakoľko určite takejto pílke by svedčala minimálne 4 Ah batéria. Na druhej strane s dvojkou je to ľahšie, takže uvidíme, koľko s tým narežeme, porežeme a aký bude celkový výsledok. Poďme sa pozrieť na otáčky za minútu. Takže funkcia mazania, tu je kanálik, kadiaľ olej vyteká, takže keď ja pumpujem, vidíte, že teraz olej vyteká. Problém je však lište. Lišta má mazací kanálik tu a tu, takže technicky nie je možné, aby ten olej pretekal na drážku, nakoľko by tá reťaz musela byť otočená. Takže test efektivity, priemer 6 cm, dvojka, predtým som spravil 7 rezov, takže tie k tomu započítam, uvidíme, koľko sa nám podarí.
Tiež príliš 6 cm. Zatiaľ máme obdobie paličky. Opäť nejakých 6 cm príliš blízko. Dobre, takže batériu máme vybitú, odmeriame si teplotu. Takže mám tu teplomer, zasvietím na ten obal, tak je tam nejakých 30 stupňov, môže byť. Takže čo sa týka zahrievania, bez problémov. Rovnako tá pružina, ktorá napína tú lištu, je v celku silná a ten reťaz sa nepovoluje, takže to je tiež dobrá správa. Teplota na batérii opäť nepresahuje nejak 30 stupňov, takže v celku aj spracovanie tej batérie je dobré, nezahrieva sa a to je určite pozitívum. Keď sa pozrieme na piliny, tak piliny sú krásne rovnomerné, ostrosť reťaze je veľmi dobrá a rovnako aj jej spracovanie. Takže na domáce použitie určite táto pilka s touto reťazou bude dobre slúžiť. Tak som to tu krásne rozložil. Keď sa pozriem, tak som napočítal 87 kúskov urezaných. A to si myslím, že na takúto pilku je veľmi dobré číslo, pekné číslo. Teda ak sa bavíme o výkonu tej 2 Ah batérie, tak určite na domáce použitie okolo stromčeku, na palety, úplne ideálny stroj. Takže tu sa odpojí redukcia a príde tu táto teleskopická nadstavba.
ktorá sa ešte takto zaistí. Na druhý koniec sa vloží redukcia a do nej príde batéria. Bez dodatočného predĺženia je takáto dĺžka, čiže nejaký 1,70 m. A po predĺžení, ktoré sa deje tu, tak celková dĺžka je cez 2,30 m, takže myslím si, že dostatočné, uvidíme, ako to bude fungovať. Tu existuje ešte 7 polôch, takže tu sa dá nastaviť uhol, pod ktorým chcete pracovať. Takýto klop tu je teda. A teraz, čo sa narezalo teleskopickou nadstavbou, tak na špalíčky pilkou. Poďme si pilku zhodnotiť. Som milo prekvapený kvalitou reťaze. Vďaka nej reže píla pekne, ostro. Rovnako som prekvapený výdržou tejto 2 Ah batérie, ktorá rovnako dostačuje na také domáce použitie, i keď určite by som bol radšej za 4 Ah batériu. Na druhej strane už by bola ťažšia, možno aj horšia manipulácia. Vďaka tej teleskopickej ručke som bol schopný odrezať konáre vo výške 4 metrov. Pod videom nájdete odkaz na stránky Vevor, kde sa dá táto pilka zakúpiť. Rovnako tam nájdete aj
5% zľavu na všetky produkty. Batéria je kompatibilná s Makitou, avšak Makitu batériu do Vevoru nedáte, nakoľko je tu jeden tento kontrolný prvok, takže ani na tejto nabíjačke Makitu nenabijete a rovnako sa Makita nedá dať ani do stroja. Osobne, čo by som zlepšil na tej píle, je opäť by som tam dal brushless motor, nehovorím, že tento uhlíkový nedostačuje, ale brushless by bol bonus. Rovnako by som zlepšil aj mazanie. To mazanie je limitované lištou, nakoľko sú tam opačne mazacie diery a teda pila sama nemaže, musíte ju mazať ručne. Myslím si, že sa jedná o zaujímavú alternatívu v porovnaní s ostatnými pilami, ktoré nie je možné napojiť na tento teleskopický nadstavec, alebo naopak, ak je pila na teleskopickom nadstavci a nedá sa od neho odpojiť. Takže tu je to 2 v 1 a myslím si, že to v celku funguje. 4-metrová výška, úplne bez problémov. Konár alebo drevo môže byť široké celú dĺžku lišty. Tá pila sa toho v celku nebála, je to dobre sprevodované. Budúcnosť odhalí životnosť tohto stroja. Uvidíme, ako si poradí v sezóne, keďže to jarné strihanie sa len blíži. Priatelia, dúfam, že som na nič nezabudol. Ak áno, nebojte sa na to spýtať v komentároch. Rád vám na vaše otázky odpoviem. Ak budem vedieť, ak nie, tak to pozistujem. A to by bolo pre toto video všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Ahoj.